Čo robí s našim sluchom neustále počúvanie slúchadiel, hudby či podcastov? Prečo nám s pribúdajúcim vekom postupne sa zhoršuje náš sluch? Ako je možné, že dieťa dokáže počuť zvuky ešte v bruchu matky? Hovoriť budeme aj o budúcnosti liečby hluchoty, o technológiách, o moderných implantátoch, o génovej terapii a o tom, že či naozaj žijeme v novej ére liečby hluchoty. To sú témy, ktoré otvorím, rozoberiem s uznávaným orololekárom Lukášom Vargom z Univerzitnej nemocnice a aj z Lekárskej fakulty, a ktorého vítam v štúdiu 360. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vy ste mi hovorili pred rozhovorom, že ste dnes už stihli operáciu ucha, teda predpokladám. Áno, mali sme na klinike jednu kochlárnu implantáciu, čo je vlastne stratégia liečby na prinavrátenie sluchu alebo kompenzáciu sluchu pomocou najnovších technológií, čiže dá sa takto vlastne zreštituovať akoby sluchový vnem aj u nepočujúceho jedinca. A nie je to náročná operácia v tom, že to ucho je malé a dokonca tam máme aj najmenšie kostičky v tele, ak sa nemýlim, že to asi musí byť ťažká operácia, alebo? Nie je to operácia pre začínajúceho chirurga alebo lekára, ale pokiaľ sa dostanete do praxe a venujete sa tejto téme, tak sa to stane určitou rutinou. Nakoniec hovoria za našu kliniku minimálne 30-ročné skúsenosti. A hovorili ste teda o tých technológiách, tak však to si už rovno rozoberme, lebo z toho, čo som zachytila, tak sa hovorí, že za posledných 20 rokov sme prekonali také milníky, že naozaj dnes už dá sa povedať, že dokážeme vyriešiť každú hluchotu, alebo nie? Ako to je dnes teda? V podstate, keby sme to brali veľmi nahrubo, tak áno. Napriek tomu ešte stále existujú komplikované prípady niektorých vrodených vývinových chýb alebo niektorých ochorení, povedzme nádorových ochorení v oblasti zadnej jamy mozgovej, ktoré môžu postihovať aj sluchové nervy, tam je to zložitejšie. Ale drvivá väčšina pacientov, pokiaľ sa dopytuje o možnosti zlepšenia sluchu, tak im vieme ponúknuť nejaké riešenie. Čiže aj keď sa niekto narodí už s tým, že nepočuje, tak aj toto vieme napraviť? Toto vieme napraviť a toto naprávame pomerne často. Jediná podmienka je, aby bol dobrý výsledok, aby sa to dieťa alebo rodičia s dieťaťom dostavili na vyšetrenia čo najskôr a potom sa vlastne dá takáto operácia zrealizovať v priebehu roka a pol života dieťaťa. A rovnako aj keď napríklad niekto ohluchne počas života, aj to vieme zvrátiť? To je ďalšia skupina, čiže takto rozdeľujeme vlastne tých pacientov na prelingválne nepočujúcich, teda tam, kde je vrodená porucha sluchu alebo v tom ranom detstve nadobudnutá v dôsledku rôznych faktorov genetických, infekčných, úrazových a tak ďalej. No a potom sú tzv. Postlingválne nepočujúci, kde sa tá porucha sluchu vyvíja neskôr, keď už majú nejaké základy reči. No a tam sú zase trošku iné príčiny, ale u nich je dokonca tá rehabilitácia ešte úspešnejšia alebo rýchlejšia, pretože už majú tie základy, majú nejakú adaptáciu mozgu na sluchový vnem, čiže tam to ide pomerne dobre. No a to, že to vieme teda vyliečiť, zvrátiť, tak to sú čo, cez tie implantáty, alebo sú na to aj iné spôsoby? Sú iné spôsoby. Teraz závisí od toho, akej poruche sluchu hovoríme. Lebo to ucho sa delí na vonkajšie, stredné a vnútorné. Prípadne máme ešte ďalej sluchovú dráhu, čo sú nervové štruktúry. Pokiaľ je to problém vo vonkajšom uchu alebo strednom uchu, tak to riešime mechanicky nejakou operáciou, čiže už rozšírením vonkajšieho zvukovodu, keď je zúžený, alebo pokiaľ je problém so sluchovými kostičkami, existujú rôzne titánové náhrady, alebo aj vlastné kostičky pacienta vieme preusporiadať tak, aby fungovali lepšie. Pokiaľ je to problém vnútorného ucha, prípadne tých nervových štruktúr, tam je to zložitejšie a to už vlastne prichádzame k tým implantačným technológiám. No a v poslednej dobe u tých nepočujúcich detí alebo novorodencov, ktorí sa narodia s hluchotou, sú nejaké prvé lastovičky, ktoré sú z tej sféry génovej terapie. Samozrejme, stále je to v nejakom klinickom skúšaní, v nejakých experimentoch, ale sú prví pacienti, ktorí to podstúpili a úspešne. Aj na Slovensku? Na Slovensku zatiaľ nie. Na Slovensku je zaujímavé, že ten gén, o ktorom sa najviac rozpráva, to je vlastne gén, ktorý kóduje bielkovinu otoferlín. Tak takého pacienta, hoci máme zanalýzovaných viac ako 1500 pacientov s rôznymi dedičnými formami porúch sluchu, tak takéhoto sme zatiaľ nezachytili. Ale aj v rámci Európy to nie je úplne bežné. Sú krajiny, kde je to viac, kde to je menej. Najbližšie taký pacient bol vlastne riešený vo Viedni, kúsok od nás. Ale to hovoríme, že to je pacient, ktorému pomohla práve tá terapia? Tá génová terapia. Ale zatiaľ je to tento jeden gén, ktorý teda nie je ten najčastejší alebo najčastejšia príčina ani tých dedičných porúch sluchu. Len
uvediem, že tá genová terapia to znamená, že vloží sa funkčný gen do buniek vnútorného ucha. Tak správne som to povedala? Nie je to úplne také jednoduché, ale v princípe hej, a ten funkčný gén sa viaže na tzv. Adeno-asociovaný vírus. Ním sa vlastne v úvodzovkách akoby infikujú tie bunky, vláskové bunky v kochleji, respektíve nejaké neurálne elementy, ktoré tam sú a potom sú schopné exprimovať, vytvárať ten zdravý proteín, ktorý zabezpečuje prenos vzruchu alebo signálu medzi tými zmyslovými bunkami v slimáku a sluchovým nervom. A tým pádom ten človek počuje. Tým pádom ten človek začne počuť. No ale hovoríte, že my sme takého pacienta nemali. Najbližšie bol vo Viedni a nie je to bežné ani v Európe. Čiže čo rozhoduje o tom, či tá génová terapia zaberie? O tom rozhoduje množstvo faktorov. Závisí to od toho, aký zložitý je ten gén, aký produkt kóduje, to znamená, akú funkciu má tá bielkovina, na ktorej sa podieľa. No a sú to rôzne atribúty, pretože aj tých tzv. Mutácií alebo génových variantov je viac typov. No a rôzne poškodenia si vyžadujú rôznu stratégiu toho, ako tam zasiahnuť na tej molekulárnej úrovni. To je jeden problém. Druhý problém je, kedy sa vlastne tá porucha sluchu vyvíja, či je to počas vnútromaternicového vývinu, alebo neskôr, alebo sa postupne zhoršuje, pretože ak je to postupné zhoršovanie, tak to terapeutické okno je tam širšie. Ak by sme, povedzme, uspeli u myši, ktorej novorodeniatko zodpovedá ale nášmu ľudskému embryu, tak tam je to zložité, lebo by si to vyžadovalo vlastne intrauterínnu liečbu. Sú s tým spojené rôzne technické, etické a ďalšie problémy. Čiže ono to príde, ale vyžaduje si to ešte určitý čas. Ale dá sa teda povedať naozaj, že žijeme v nejakej novej ére liečby tej hluchoty? Že taká prelomová doba? Tá prelomová doba prvýkrát bola so zavedením tých implantačných technológií, kochleárnych implantátov, ale existujú aj iné typy implantátov na reštitúciu sluchu. No a teraz sme na prelome tej molekulárnej éry. Aj čo sa týka diagnostiky, to už beží nejakých 10 rokov v takej tej rozšírenej podobe. A čo sa týka možnosti nejakého zásahu do genómu alebo genovej terapie, tak to sme práve na začiatku. No dobre, tak poďme aj teda k tomu, čo možno rieši každý z nás, ktorý nemusíme mať vyslovene napríklad nejakú vrodenú teda poruchu sluchu, ale môžeme ju získať aj počas života. A začneme rovno tým, že veľa sa dnes hovorí o tom, že je na nás hrozne veľa hluku a aj počúvame rôznu hudbu, aj podcasty a podobne. A zachytila som, že najideálnejší stav nie je počúvanie, teda, alebo nejaký hluk, ale že ani úplne ticho nie je ideálny stav. Čiže kedy je ideálny stav pre ucho? Že čo je ideálny stav pre ucho a pre náš sluch? Ideálny stav si môžeme predstaviť vlastne tak, ako sa naše ucho vyvinulo. Sme v nejakej prírode, je tam nejaký šum pozadia, spievajú tam vtáci, cvrlikajú cvrčky, šumí lístie, tráva a tak ďalej. Ale nie sme tak presýtení. Teraz druhá vec je, jednak je to hlasitosť toho zvuku a dĺžka expozície, keď už hovoríme o nejakom vplyve hluku. Čiže ako dlho na nás pôsobí nejaký nadmerný hluk. Ale samozrejme je to aj, nazvime to taká informačná hodnota toho zvukového signálu, pretože rôzne zvuky si vyžadujú rôznu úroveň pozornosti alebo spracovania v tých vyšších mozgových centrách. To znamená, keď sa musím sústrediť na, povedzme, sedím celý deň na prednáškach, je to iná záťaž, ako keď si robím v záhrade a mám pustené rádio. Čiže takto sa to rôzne líši, ako tá úroveň záťaže je rozdielna. Keď hovoríme vyslovene o tom zaťažení vnútorného ucha, akú má kapacitu na regeneráciu, na to samozrejme existujú nejaké pracovno-lekárske normy o tom, že vlastne tá expozícia počas pracovnej doby by nemala presiahnuť intenzitu zvuku tých 85 decibelov, potom už sa vyžadujú rôzne kompenzačné opatrenia, ochranné pomôcky a tak ďalej. Čiže je to aj po tejto stránke nejako riešené. Ľudia, ktorí pracujú v hlučných prevádzkach, musia pravidelne absolvovať audiometrické kontroly. Ale zároveň ste spomínali, že tá záťaž je rozdielna, že niekto môže na záhradke počúvať hudbu a tá záťaž stále nie je taká, ako keď niekto počúva prednášku, hoci naprvu by si človek povedal, že tú hudbu mám priamo v ušiach a počúvam ju a je iné, keď je niekde prednášajúci a ten zvuk sa rozlieva po celej miestnosti. Tak ako to, že tá záťaž môže byť vyššia pri prednáške a nie pri počúvaní hudby? No nemusíte mať ani na tej záhradke samozrejme slúchadlá. To je ideálne. Pokiaľ nechcete obťažovať susedov, ale tak samozrejme to je rôzne. Každý to máme nejako inak.
Zase, ak hovoríme o tej hlasitosti, pokiaľ človek má slúchadlá a tá hlasitosť nepresahuje nejaké parametre, ktoré poškodzujú sluch, tak si myslím, že je to v poriadku. No a to je jedno, zase môže byť na štadióne, kde je hluk, alebo na hlasnom koncerte, kde síce tie slúchadlá nemá, ale môže dôjsť k poškodeniu sluchu. A to občas prídu takí pacienti, že boli deň, dva predtým na nejakom metalovom alebo rockovom koncerte alebo niekde, kde sa búchali petardy. No a ráno sa zobudia, že na jedno ucho nepočujú. Že náhla senzorineurálna porucha sluchu. Veľakrát sa to spája aj s nejakým pískaním v ušiach tinitom. No a tam je potom tá liečba taká trošku empirická a úspešnosť asi 50%, že sa zlepšia alebo nie. Že niekedy sa stane... Dá sa aj akútne preťažiť ten sluchový orgán. Môže to byť aj v dôsledku nejakých vírusových ochorení. Nie vždy sa presne príde na príčinu, ale existuje aj takáto akutrauma. No, ale toto, čo spomínate, že teda to sa deje, že niekto je na koncerte, zrazu teda môže sa stať, že z nejakého dôvodu z tej hlasnej hudby napríklad príde o sluch a už vy to neviete navrátiť. Hej? No. Fúha? To sme teraz vydesili. Samotné ucho má niekoľko ochranných mechanizmov. Sú tam dva také stredoušné svaly, ktoré sa vyvíjajú vlastne z toho aparátu žiabrových oblúkov. A jeden je musculus tensor tympani, to je vlastne akoby napínač banky, ktorý sa upína na kladívko. A potom je tam musculus stapedius, čiže strmienkový sval, ktorý sa upína pod hlavičku strmienka. A tieto pri vyšších úrovniach hlasitosti sa kontrahujú, tým pádom zvýšia tuhosť tej sluchovej reťaze kostičiek a menej zvuku, menej tej energie sa preniesie akoby na vnútorné ucho. Čiže je tam nejaká ochrana prirodzená. Padne vám kniha v nejakej odhlučnejšej miestnosti a tak. No len samozrejme mnohí z nás sú schopní a ochotní prekonávať aj tieto prirodzené bariéry a potom môže dôjsť k poškodeniu sluchu. No ale, lebo teraz si myslím, že ja som bola na veľa koncertoch, aj veľa ľudí podľa mňa, ktorí sa budú pozerať, boli na veľa koncertoch a neodišli odtiaľ s tým, že by mali problémy so sluchom. Čo sa teda stane v tých prípadoch, kedy tí ľudia, ako ste spomínali, že sa môže stať, že zrazu nepočujú na jedno ucho, že je tam nejaká špecifická vec sa tam musí stať, alebo to ucho oslabujú dlhodobo, alebo čo je za tým? Môže tam byť nejaká predispozícia, či už dedičná, alebo opakované zápaly v detstve stredného ucha, kedy sa tam vyskytli nejaké bakteriálne toxíny a ľahko poškodili to ucho, ale to ucho má nejaké kompenzačné mechanizmy, nejaká populácia buniek to ešte zvláda, aj keď ich je tam menej. To isté vlastne sa môže stať pri nejakých degeneratívnych poruchách alebo pri chronickom poškodzovaní zvukov. Pri akutraume je to pomerne jasné, ale keď sa to postupne nabaluje, a dlhodobo je to vnútorné ucho vystavené vyšším hladinám hlasitosti, tak istá časť tých senzorických zmyslových buniek odumrie. Neprejaví sa to hneď. Keby sme robili určité špecifické merania, tak zistíme, že tie odpovede nie sú už také optimálne, ale stále pri vyšetrení nejakou základnou tónovou audiometriou nám vyjde, že ten sluch je normálny. No ale v nejakom momente sa to zlomí a ten sluch začne sa zhoršovať. Začne nám klesať tá krivka audiometrická. No dobre, tak keď sa pozeráte teda na sluch, alebo teda na uši ľudí, ktorí žijú v dobe naozaj počúvania slúchadiel, podcastov, hudby, teda mestský hluk do toho, tak ako vyzerajú tie uši? Sú dnes tie uši sú v poriadku? Je ten sluch stále na dobrej úrovni? Alebo aj vidíte, že už je to napríklad horšie, ako to bolo roky predtým? Robili sa nejaké štúdie a pokiaľ hovoríme o nejakých mladých dobrovoľníkoch, ktorí neboli z nejakej konkrétnej špecifickej skupiny, ktorá je exponovaná vyšším hodnotám zvukovej záťaže, tak dá sa povedať, že tie krivky referenčné sa nám príliš neposunuli, že to je stále, to berieme, že norma je do nejakých 20 decibelov a potom s vekom dochádza k prirodzenému zhoršovaniu na tých vyšších frekvenciách. Čiže aj keby sme žili v relatívnom tichu alebo tichšom prostredí versus nejaká primeraná záťaž, asi tam nebude taký markantný rozdiel. No ale samozrejme pri zamestnaní alebo pri životnom štýle, ktoré sa spája s vyššou záťažou hluchom, tak tie rozdiely tam vidíme aj v súčasnosti. Sú epidemiologické štúdie alebo v rámci nejakých prác v odbore hygiena. No a tieto ukazujú zase, že pokiaľ je tá záťaž neprimeraná,
tak ten sluch je horší. Že nejaká špecifická práca. Alebo sa začína zhoršovať v mladšom veku. V mladšom veku. Čiže je tam posun buď vekový, že tá krivka síce má podobný tvar toho zhoršovania, ale nastupuje to v mladšom veku, alebo teda dochádza k postihovaniu už aj tých frekvencií, ktoré by mali byť ešte v norme. Ale to teda asi hovoríme o špecifických nejakých povolaniach, kde je veľa hluku, ale či? Stavebné práce, práce vo výrobe, v závodoch, montážne nejaké dielne a podobne. Čiže tam, kde je ťažká technológia. Hej, ale čo teda, keď niekto napríklad každý deň počúva hudbu v slúchatkách, tak teda neubližuje nám to tak, ako by sme si možno na prvú mysleli, že nie je to, že máme nejakú ohluchlú generáciu. No ak si tú hudbu púšťate nie viac ako povedzme 2-3 hodiny denne, nie je to extrémna nejaká hudba, nemyslím, čo sa týka štýlu tej hudby, ale pokiaľ si to samozrejme vypeckujete, tak platí to isté, ako keby ste boli v tej montážnej dielni. Pokiaľ je to nejaká primeraná hlasitosť, teraz keď my sa takto rozprávame, tak rozprávame možno, že na úrovni 60-65 decibelov. No keď si niekto dáva na tých 85, tak k poškodeniu môže dôjsť. Väčšinou to nie je odrazu, ale postupne rokmi. Čiže ak počúvame napríklad denne 4 hodiny, 5 hodín hudbu, napríklad intenzívne v slúchadlách, tak vtedy už si privádzame nejaký problém. Vtedy je vyššie riziko, že ten problém môže nastať a nemusí to byť len v dôsledku samotného počúvania hudby, ale už je tam nejaká záťaž, do toho príde povedzme nejaká infekcia alebo niečo iné a ono sa to nakumuluje a to ucho akoby stárne alebo sa opotrebuje rýchlejšie. No a spomínať, že to nie je, že to príde hneď, ale prichádza to rokmi. Prichádza to rokmi. No a ako teda na sebe bežný človek, teraz to počúva, hovorí si, že fúha, že v ktorom štádiu môže byť on, ako na sebe tento bežný človek spozná, že naozaj má problém, že prichádza postupne o sluch. No a toto je zrádne. Samozrejme závisí to od toho, nakoľko ten človek využíva svoj sluch v interakcii s inými ľuďmi. Pokiaľ je to vlastne jeho živobytie, tak ako u vás, pani redaktorka, alebo pokiaľ je to nejaký človek, ktorý závisí na komunikácii, má často nejaké meetingy, prípadne cez telefón vybavuje rôzne veci, tak on sám pozoruje, že začne mať problémy s komunikáciou. Čiže prestáva rozumieť hovorenej reči, musí si domýšľať, musí si doplňať slová. Začne mať problémy v hlučnejšom prostredí. Niektorí, ktorí takto postupne hluchnú, sa aj prirodzene naučia odzerať, aby si nejakým spôsobom pomohli alebo vykompenzovali ten sluchový deficit. No a niektorých na to upozornia príbuzní. Pacient si začne dávať hlasnejšie televíziu, ale to už je na takej úrovni, ktorá prekáža tým ostatným. Čiže prekročí sa prah nepríjemného počutia u spolubývajúcich alebo rodiny a tí ho pekne odnesú k lekárovi. Aj takýchto pacientov máme. Stretávate sa s tým často u tej mladšej generácii napríklad? U tej mladšej generácie to zatiaľ u nás nie je také vypuklé. Ale teda, ako máme zadefinovanú mladšiu generáciu? Po tej 40-ke, 50-ke už to nie je zriedka, by som povedal, že v celku bežne sa stáva, že títo pacienti prídu, či už samostatne vyhľadajú pomoc, alebo sú naverbovaní rodinnými príslušníkmi. Lebo myslím si, že to nie je úplne také nereálne, že naozaj sa môže stať, že mladí 20 aj 30 roční takto aj viac hodín denne počúvajú tú hudbu, ale možno ešte teda je to v tom štádiu, že sa ten sluch poškodzuje. Postupne sa to zbiera tá záťaž, áno, a prejaví sa to možno o dekádu neskôr. Že možno o dekádu neskôr zistíme, že či naša generácia je na tom horšie napríklad so sluchom, ako boli tie predchádzajúce. Dáta WHO sú neúprosné. 5% svetovej populácie v súčasnosti, alebo sa to pohybuje niekedy tie odhady 5 až 10%, má takú poruchu sluchu, ktorá si vyžaduje nejakú formu rehabilitácie alebo riešenia. A toho hovoríme o celosvetovom čísle, bez ohľadu na vek, ale keď si zoberieme ľudí nad 60-70 rokov, tam už sa dostávame k číslu zhruba 40%. Hej? Čiže vekom sa to samozrejme nabaluje, rôzne formy záťaže a jedna z nich je práve ten hluk. Potom niektorí používajú slúchadlá, niektoré teda si vkladajú do uši a niektorí používajú také tie veľké, ktoré si položia na uši. Je vlastne dôležité premýšľať nad tým, aké slúchadlá používame?
Je to dôležité, pretože určite sú neškodnejšie tie, ktoré vlastne pokrývajú ušnicu a nevkladajú sa do zvukovodov. Čiže tie zvukovodové koncovky sú horšie. No, síce dostanete rôzne tvary, rôzne tvrdosti toho silikónu alebo tých materiálov. Prichádzajú k nám občas pacienti, ktorým to tam zostane, potom im to vyťahujeme. Môže to narušovať tú kožnú bariéru, kožno-mazovú bariéru, čiže sú náchylnejší potom niekedy na zápaly tých vonkajších zvukovodov. A celkovo, pokiaľ je tam aj nejaká neprimeraná manipulácia s hlasitosťou, pokiaľ je utesnený zvukovod, tak viacej tej zvukovej energie prejde do stredného a vnútorného ucha, ako keď to majú nasadené na ušiach. Čiže sú o niečo rizikovejšie. Čiže nám to môže potenciálne viac poškodzovať sluch, ak používame sluchatka, ktoré vkladáme do uši, ako tie, ktoré si dávame na uši. Áno. Aha. Dobre. To ste teda spomenuli, to je jedna vec, na ktorú by si ľudia mohli dať teoreticky pozor, ak by chceli. Spomenuli ste tiež rovnako, že možno tak tie 3 hodinky denne počúvať tú hudbu. Máte ešte nejakú radu, čo by mali ľudia robiť, aby sa dobre starali o svoj sluch? Je to otázka životosprávy. Pohyb, nefajčiť. Čo má fajčenie so sluchom? Fajčenie má veľa vecí s rôznymi diagnózami. Čiže pokiaľ človek do seba dostáva karcinogény, dostáva do seba látky, ktoré ovplyvňujú centrálny nervový systém, ktoré vytvárajú závislosť, tak skrátka to není orgánovo špecifické poškodenie, ale tak ako krvné riečisko zodpovedá za dobré prekrvenie pečenie, tak takisto aj vnútorného ucha. Čiže pohyb, nefajčiť, čo ešte? 2-3 hodiny hudbu počúvať? V sluchatkách, alebo? Ani to sa asi nedá úplne presne časovo ohraničiť, ale tak toto by mohla byť taká relatívne rozumná miera. No a pokiaľ sa o seba primerane starajú, tak aj ten sluch má väčšiu šancu niečo vydržať počas ich života. Pokiaľ je v rodine nejaká predispozícia, alebo pokiaľ začnú mať pocit, že sa ten sluch zhoršuje, tak to nepodceniť a dať sa radšej preventívne vyšetriť, ako prísť na vyšetrenie neskoro, keď už to hrozí potom nejakou operáciou, alebo vlastne sú to také riešenia, ktoré nejakým spôsobom už len sanujú ten problém, ktorý vznikol. No a poďme k tomu, že prečo je to teda tak, že ľudia čím viac sú starší, tým horší ten sluch majú. Čo je za tým? Celý rozhovor nájdete na 360.sk.